Čaute ľudia, ja vás tu vítam pri ďalšom let's play, je to sérii Far Cry 3, ako ste si určite všimli, kto to hral, ak nie, tak určite ste videli nejaké videá, ak nie, tak som rád, že som prvý. Tak je to hra Far Cry 3, je to pokračovanie Far Cry 1, Far Cry 2, keď sa mi zdá, že príbehov, nie že zdá, ja viem, že to príbehov nenadvezuje, pretože je to dosť iné. Tomu to nechápem, nikdy, ale to je jedno. Dobre, tak počkáme, takým sa nám to načíta. A tu môžete vidieť ukážku, no. A troška toto furt zahučí, ale keď mám hlasitosť ve hre a je úplne tichá. Jasné. Tak ja vás nechám enjoy this. Tak, myslím, že tu stačilo, ako musíte uznať, že toto je pecko, je pekne je to. A teraz to zase hučí. Ty koký mňa však trafí z tohto. Lebo chcem, aby aj mňa bolo počuť, ale tú hru menej. Aby ste aj mňa počuli, hej. Ty si šilaj. Ako keď sa pozriete na ňo, tak čo vám to hovorí? Tak to Grant and Jason from California. What? California? Huh? Well, I hope your mama and your papa really love you. Ako je to úplne pecko spravené, že pozeráte, čo sa dialo a potom on ťahne tablet a je to takto, ty kaký. Ako tento začiatok je peckový. Chceš, aby ste rozprávali ako aj keď mi chýba jedno, ako sme sa sem dostali, ako nás prepadli, to by sa zišlo. To by som chcel. To by bolo také na konci, kebyže sa to dozviete, ale nedozviete, no bohužiaľ. Teda myslím. Proč sa na jedno nesmieš, ako tam nahoře? Ako on je blázon, ešte aj tak vyzerá. Ale úplne pecko je táto grafika Far Cry 3, ako to sa musí nechať. Kondy ti lezou. Tady dole, tady si v pekným prúseru. Povedz to po anglicky, prosím ťa. Here. Nepočul som. Was I kill you 1 times. Dobre, pakuj sa. Ja som aký dobrý. Keď poviem pakuj sa, tak sa všetci idú preč. Jak sa vám toto podarilo? Tak jednoducho si rozviaže ruky. Počkaj, nech sa mi toto čihlava. Are you live? Dobre. Pusti ma na nich. Robiem ich. Pusti mu. Hej, ty nemáš vôbec kopať ruku. On si holie ruky. Aj ty. Ty máš aspoň zárodok, ale tento? Do it. Dobre, len tak ďalej. He's fucking dead. Dobre, pustite ma na ní už. Follow me. Som
vedel, že to povieš. Dobre, rýchlo, poďme. Kamoši. A on žije. Kamo, kde si? Tu si. Prečo nemá oči? Dobre, neboj sa. Nech nás nenajdu. To je, čo sa stane, keď ma nájdu ešte. Som to neposral nikdy. A bolo by sranda. Nové vysvetlení, to si prečítam. Neprečítam, ale som myslel, hej, počkaj. To bol na konci, to si pamätám. Ako ja si moc nepamätám tento príbeh, ale keď či vidím tie obrázky alebo dačo také, tak si spomeniem. Ešte, že tam je to meter, vlastne tento zabradlie. Aj keď to nie je zabradlie, ale to je jedno. Divní títo ľudia, jak si to nemôžu všimnúť. Koho nevidím. No dobre, berem to domov. Neboj sa. Kde si to pobral? Kde to je? Počkaj. Kde si? Kde si to bil? Aha, dobre, to si. Jasne, teraz hodím kameň. Lebo ja som toto už raz natáčal, ale bohužiaľ to nevyšlo. Hoď tam kameň, dobre. Jak sa hádže kameň? F, nie, G. Počkaj, vidíte, to má napísané hore. T. Hop. Tak. Dobre. Teraz ja pôjdem prvý, či ty? Prečo ja? Chod ty. Tak, zomriem. Dobre. Len tak ďalej. A zober si ten nožík. Dobre. Dáš to! Bože, to som ja. Neboj sa. Vestibulizujeme ho. Tak sa klopie do toho. Som sa zľakol, že má povozka. Ale pridaj trocha. A on ide strieľať, jo. Alebo nie? Bam. No. Kde si? Ježiš, počkaj chvíľu na mňa. No. To sú divní ľudia. A on sa smeje. A nie, to sa vrta. Počkaj. Oni ma videli. Nie, som tu. Videli ma? Asi nie. Dobre, hodím tam kameň. Choď tam. Jak môžu byť taký sprostý? A on je to jedno ako. Pre mňa lepšie. Dobre, poďme. Where are you? Where are we vlastne? Nie? Keď mi... Počkaj, potkan, zabij ho. Choď preč. Prečo nemôžem hodiť kameň? Idem, neboj sa. Teraz to bude dobré. Lebo toto som už raz natáčal jak prostý. Ale tak druhýkrát nevadí. Ale ak teraz sa mi začne pokaziť, tak už ma šľak trafí. A radšej budem natáčať inú hru. Oni sú fakt slepí. No please.
Tomuto tiež nechápem. Sem prídeme, rozbalíme mapu a pozeráme, nie aby sme išli preč, aby mi nás nenašli. Take care of these. Does it say where Riley is? We're gonna find him. Jasné, bude sa tam písať, kde je Riley, ty tebi. Á, umrel si. Vidíš, tomuto nechápem, prečo sme nešli preč, alebo aspoň prečo sme nezostali tam dole. Bože. Please, don't die. Hold on, Grant, hold on. I like that. No, Irish, fuck that. I'm gonna give you 30 seconds. Dám ti 30 sekúnd. The jungle doesn't eat you up alive. Fucking tough. I said get the fuck out of here, you chicken fuck. Run, Forrest. Run! Bežím, neboj sa. Oh, čo to bolo? Bežím, veď nekrič. Nenadávaj, prosím ťa. Nenadávaj. Bež rýchlejšie, bože, dieťa učili. Shut up, motherfucker. Bež rýchlejšie. Rýchlejšie, pridaj. Pridaj. Headshot. No stávaj. Pridaj. No tak, bože, ti to trvá. Ak ma zabijú kvôli tebe. Prečo nechceš printovať? Asi nevládze, ale neviem. Vážne? Koho by to bolo napadlo, že musíš utiecť od boja, kde ťa zabíjajú a nemáš nič? Wow. Kde som? Hej, to nebol dobrý zvuk. Počul som tak, kde medveďa. Radšej sa neobezriem. Radšej. Strieľa po mne vrtuľník. Leziem, bože, nekrič. Kokos kvôli mne, vrtuľník, 500 psov, 500 ľudí, ešte aj medveďa na mne najali. Ja aj srnka, čo robíš? Ale nikto nevidí za mnou, tak prečo utekám? Teraz to bude. Wow. Písni mu to do hlavy. O tak. Ja, mačkajte, nedržať, jasné. A on mne povedz prepáč. Dobre. Bež. Ako to by bolo dosť tupé, kebyže povie sorry. Za to, že ma chcel zabiť. Myslím, že ma niekto vidí. A bež rýchlejšie. To ma vidí, ježiš vši. Bež. I feel down. Nie, počkaj, feel je cítiť, nie? To je jedno. I fall. Feel. Fall. To je jedno. Ubisoft uvádí. No, chcem pravať ja. Pustite ma. Prvá studia Ubisoft Montreal. V Montreale vyrábajú takéto dobré hry. Asi som skapal. Prečo neplával, to tiež nechápem. Far Cry 3. Dobré. Dobre, zúš sa. No. Probíha natáčení. Bratr Lizard, bratr hra. Výhra, holka domu, holka výhra. Přátelé, probíha načítaný LOL, četla Lizard šílenství. Džungle promluva skrze válečníka, cesta vede do srdce. Džungle. Heart of the jungle. Run. And find answer. Yeah? Neviem. Je Rubiková kotka. Nie je Rubiková kotka, bože, jak sa volí to tu? Rubikové? Tieto masky? Neviem. Hi man. Vážne? Kto mi to opovedal, že som súru, keď som na teba pozerám? Plávať božie je odvážne, ale oplavať sa na pláži s piráty? Crazy. A nie. Insanity. Dobré. Je to víš. Štúr ti to povedal. A počkaj, ty si Čech.
Vlastne hovoríš po anglicky, ale titulky mi hovoria po česky. I'm Dennis. I am Dennis. Jason. Aké má pekne prstenie. Pozri sa na nich. A tak. Lava, lava. Červolavka. To je nejaký myth. In the spider. I know who you are, Jason. You Myslím, že ti začínajú raz chlpy, Jason. cow. Will allow for you to reveal your true self. Aký má pekný náhrdelník. Á. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends. Come with me, A sliepky. So you'll help. Dobre vidím sliepky. you can only help yourself. Vypadá to komicky. Dúfam, že vy nevidíte to, ak mi svieti slnko do monitora. Jedna časť je taká od tmavšieho. Taká svetlá. A vy to určite nebudete vidieť. Dúfam. To byli dvere. Jak som sa sem dostal? Jak asi? Found you on the beach. Welcome to Amanaki village. Something. Halne ma našiel na pláži, ale ťahal ma z vody. Salamat, Tangahari. Ach, bože. I have Jason Brody with me. The man who escaped Vast Camp alive. Čo mi zatleskate? Áno, to som ja. Gokomom? Tvoj otek je známkou, že prvé bitvy obraciť náš prospech. Títo bojujú. Čo nemajú ani zbrane. A vypadajú jak Close to the debili. shores. Á, zelenina! Called to me. Poď sa nájsť. The island dwellers were Pustite ma nájsť sa. accepted, and I became a member of the tribe. Dobre. Videl som aj lepšie. Aren't they? Beautiful, most definitely. Biotopy sú krásne, nie najkrajšie. Neklam tu, Jason. Settled one way. Po anglicky povie niečo iné, ale čeština mi povie niečo iné. Tady, prachy na zbrane. Zober to. Want to save your brother, right? I've never shot anyone before. Zabil, práve pred chvíľou, tým nožíkom. Keď si mu chcel povedať sorry, a ja som ti to zakázal. Hej, daj mi ten náhrdelník. To máš jak? Náhrdelník? A miska. Na popolník, alebo popolník. 60 dolárov, ty koky. Čo viac si môžeš prijať? Áno, chcem to. Dobre, pustite ma na nich. Áno, chcem to, chcem. Choď preč. Čo je tajné? Príručka. A to mňa netrapí. Nikdy si to nepozeral, lebo je to stráca času. Tady sa sila čerpá z džungle, z ostrova samotný a musíš sa naučiť čísť terén. Vždycky musíš vedieť, kde si. Dobre, kde si na to chodíš? Nie na to chodíš. Map the island and to locate it. Sleduješ sa nechom. Scramblers block access. Our people have no use Dobre, for pustíme na nich. such as you. Dobre. But you Kto je Grant Broody? Je mi líto, že tvoj brat tu zemřel. Vím, že slúžil v armáde ako záložák. Jeho zemne je na nej hrdá. Čo ja nevedie, jeho zem nevie ani, že zomrel. Hej, počkaj, to som bol ja. Dobre. Vás používa k mapovaniu ostrova a sledovaní svojich Ježiš, to som už čítal. Ale nie celé. A to je jedno. Poď preč. Dobre. Pustím ma na nich. covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map. Áno, jasne, chápem, idem tam. Môžem ísť? Počkaj, kde si zmizel? Počkaj, potlačím ťa, ale vedieť, ak... Dobre, už môžem ísť bez teba. Vážne. Á, náboje. Hop. Počkaj, nie je tu niečo na loot? Jasné, že je. Hop. Loot. Tu nič, dobre, idem. Aká veľká palma. Tak to viete, že som na nejakých havajských ostrovoch. Alebo... Čo, ak som v Madagaskare? Alebo na Novom Zélande. A síce... To sme potom počuli o Vasovi. A síce to nie je podľa skutočnej udalosti, či? Myslím, že nie. That must be the radio tower. A dúfam, že Walking Dead nie je podľa skutočnej udalosti. Dobre. A loot? Hej, to čo bolo? Á, had. Už není. Už je? Neviem, to je jedno.
Nápol zmačkané cigarety. Wow, 2 nové do pištole. Ty koky, čo viac si môžeme prijať? Jak? Čo som spravil? Dobre, ešte raz. Replay. Kúkajte replay, lebo to sa vám zíde. Tí, čo hráte computer games, alebo Xbox games, alebo PlayStation games, čo je v podstate to isté, ale to je jedno. No niektoré sa nevyrábajú na počítač, alebo naopak na konzoli. Napríklad Dota 2, čo hrávam, to je moja vášeň, tak tá nie je. A raz spravím let's play na to. Do Dota 2. Nie, že let's play, skôr gameplay, ako je toto gameplay. Alebo let's play. Sice je to celkom voľné, že let's play, jak Minecraft, ale zase robím úlohy. Ťažko povedať. Pustite ma hore. Dobre. No to. Dobre. Jaká pekná veš. Kde ste ju zobrali? Sa cítim jak pán, tak tu vysoko. Všetko vidím. Čo je tam? Headshot. Som dostal XPčka. A jak vie, čo má spraviť? Ja by som nevedel. Sice ja by som nevedel, že som hore ani na tú vežu, lebo je to moc vysoko. Ale možno by som vyliezol za peniaze, samozrejme. Tuto mi si za to peniaze nedajú a môžem mať zadarmo zbranie, takže to je ako peniaze, keďže si zoberiem zadarmo zbranie a predám ju. Čo sa nedám. Ale mohla by sa. Počkaj, tuto keď väčšinou býva truhla. Počkaj, teraz liest tak, aby som sa nezabil. Dobre. Nevadí. Ešte, že som si nedal na začiatku, že prestanem hrať, keď zoberiem. Lebo toto by bol najkratší let's play, alebo najkratšia sezóna. Dobrá jízda to, že ja vravím. Kože som aký dobrý, toto budem robiť vždy. A keď nie? Daj mi zbraň za to a ukážem ti ju. Dobre, drž chovu. Ticho už. Á, zniny zadarmo obchode, to je, neviem preto. Budeš ticho, že? Dobre, pusti ma na nich už. Bože, ty si tak urečnený. Nie si ty žena? Počkaj, pozriem sa na teba, ale nevypadáš tak, lebo... Ak je tak, tak veľmi špatná žena. Bože. Dobre, ja poznám džunglu, moje všetko poznám, nechaj ma. Ja už ju ovládam, ale jak hodinky. Hoď preč. Je tu je ten obchod. Sa cítim jak jumper. Dobre, kade sa jednú? Nie. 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 Hej, jak to je možné? Počkaj ešte raz. Nie. Nie. Kde je vchod? Aha, tu. Dobre. Tu si kúpim. Počkaj, útočné pušky. Použiť. A dám si ju miesto pištoľky. Tak. Držbu. Munice. Nie. Munice do samopalu. Útočné pušky. Čo ja mám plný zase? Počkaj. A dobre. Ideme na nich. Pustite ma. Kde som? Zelenina. Dobre domov. Bože, nedá sa to, jaká blbosť. Toto sa dá, že? Nechcem. Maranta. Ty máš akačko, daj mi akačko. Bože, ignorant. Auto, ideme do ňoho. Čo je Darach? Hlavný konkurenci Darachu byl v dobe... Ježiš, to je blbosť. A čo si budem čítať o tomto šarote? Koľko ide? 100. Dobré. Řízení, bože, ja viem radiť, ale už aj vodičak budem mať o 5 rokov. A o 4. Vlastne, o 3. Teda, vlastne, kedy si ho budem robiť, hej. Nie, kedy môžem.
Tak ideme tady to. Verím to s krátkou pre istotu. Bitches. Au. Jaj. Žijem. Som aký dobrý. Dobre. Keďže už je moc času preč, tak ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Idem sa pri ďalšom dieli. Zatiaľ. Čaute.